Dychová hudba Drietomanka poprvýkrát u nás v pesničkách z kasína. Sa veľmi teším a srdečne vás vítam. Najskôr dámu, ahoj. Dobrý večer, ahojte. Dobrý večer. Dobrý večer, zdravím vás. No milí priatelia, ja som to tak za 5 minút stihla sa s nimi zoznámiť, pretože poviem pravdu, nebola som ešte osobne s nimi. Čiže to je Monika, toto je pán kapelník Jarko Múdry a toto je Janko. Na čom hráš, alebo čo máš ty, akú úlohu v kapele? Ja hrám na tenor a na pozávnu a sem tam vypomáham v spievaní. A koľko vás je, keďže ste tu prvýkrát, tak som zvedavá, koľko vás je všetkých ako kapela, odkedy spolu účinkujete a nejakú pikošku o sebe povedzte. No Jarko. Kapela má tradíciu 153 rokov. Čože? 153? Dobre som počula? Táto kapela účinkuje v podstate v Drietome od roku 1866 a teda terajšia generácia, sme tam 12 muzikanti, dvaja speváci, 4 speváčky, ktoré sa samozrejme tak striedajú, lebo niektoré chodia aj na matersku ako ženy, takže je to teda také, taká striedačka, ale tak muzikanti fungujú normálne 12 a chlapi spievajú dvaja. Takže nádherné, to je niečo úžasné, toľko rokov udržať v obci tú tradíciu. Fakt, a v tejto teda vašej zostave, ktorá teraz funguje, koľko rokov ste tak všetci pokope, či nemáš to až tak zmapované? Tak to sa tak priebežne aj mení, lebo tak sú, tá doba nie je taká úplne ideálna, lebo ľudia majú všelijaké zamestnania a všelijaké aj rodinné, aj životné a pracovné problémy, takže niekedy viac menej chodí zostava takých posledných 4-5 rokov v tomto zložení chodíme. A ste všetci tak z blízkosti Trenčína, Drietomy a tak, alebo aj niekde odinakiaľ máte svojich kolegov? Tak polovica členov kapely pochádza z Drietomy a ostatní sú z bližšieho alebo aj z ďalšieho okolia. Monika, a ty teda predpokladám, že asi budeš speváčka, áno? Áno, speváčka, áno. Koľko rokov, alebo koľko rokov spievaš? Spievaš od malička, máš nejaké hudobné vzdelanie, alebo to je len tvoj koníček? Tak spievam od malička, odkedy si pamätám, si myslím, že vlastne pochádzam z rodiny, kde sú moji rodičia speváci, aj teda moji babka, detko, takže starí rodičia tiež. Takže hudobné vzdelanie, no mám základnú umeleckú školu. A potom som sa pobrala trošku iným smerom, takže nie som nejak vzdelaná hudobne, tak akože viac, ale teda rada spievam, je to môj veľký koníček, povedala by som, že jediný, pretože samozrejme na nič iné už nezostane čas, keďže chodíme, koncertujeme. Spievam rada, baví ma to, do Drietomanky som sa dostala asi pred 11 rokmi, predtým som spievala v inej kapele Bučkovanka. A je mi tu dobre, spoznala som tu manžela, polovicu rodiny, takže som spokojná. No, neviem teraz. No, toto, tak tými očami si nejak zamierila sem. Vy ste manželia? Wow, počúvaj, ale Janko, veľmi dobre si si vybral. Veľmi dobre si si vybral. Vidím Moniku prvýkrát, ale mám veľmi dobrý dojem z nej. No, prezradím, že môj brat Jaro hovorí, že nie, ja som si vybral, ale on mi vybral ženu, pretože on ju zavolal do kapely spievať, keď moja sestra, ktorá kedysi spievala v kapele, otehotnela a potrebovali sme za ňu náhradu. Tak prišla manželka, tedy ešte len Monika. Ano. Prišla Monika. No, za pár kšeftov sme sa tak okúkali, trošku zoznámili a povedali sme si, že sa zoberieme. Je to vás. Tak super. A koľko ste už spolu? 8 rokov zobratí a 11 rokov spolu chodíme. Sme chodili tak. Áno, tak úžasné. No ale ja som teraz medzi tými slovami začula, že v podstate vy ste tu jedna rodina, všetci traja. Áno? A ešte je niekto z vašej rodiny, alebo teda len vy traja? Tak áno, to je môj brat. Áno, som to teraz pochopila. Ešte príde sestra, ktorá spieva. A ešte príde aj jej syn, ktorý je tiež spevák, ktorý bude s Jankom niektoré pesničky spievať. Tak, skvelé. Dobre, tak sa teším, že to takto, teda tá jedna rodina potiahla aj ďalších a je z toho nádherný celok. Ja som o vás čítala, alebo počula teda, že ste prešli takmer celú Európu. Je niečo také, čo vo vás zarezonovalo a proste na čo si spomínate veľmi často, nejaké miesto, alebo kde sa radi vraciate? Tak v každom tom mieste, alebo v každom tom štáte, kde sme hrali, bolo vynikajúce publikum,
čo si pamätám, v Holandsku nás nechceli pustiť z pódia a keď sme išli už po nejakom štvrtom, piatom prídavku, keď sme išli z pódia, tak predná rada nám všetkým muzikantom podávala ruky, že to bolo úžasné, takže to si pamätám, to bolo v roku 2000 v Beringe. A máme aj z Francúzska, z Belgicka, z Holandska veľmi pekné spomienky, kde sa pravidelne vracáme a vo Švajčiarsku, do Švajčiarska chodíme každé 2 roky našim priateľom pri Zurich a tam, hovorím, tam máme už aj rodinné, také rodinné priateľstva. Krásne, nádherné. A robíte si aj nejaký taký fotoalbum z týchto ciest, alebo niečo také, že aby ste mali tak po rokoch spomienky? Tak fotky máme, ale sa priznám, že ten fotoalbum ako taký, že není ešte tak daný dohromady, ale fotky sú na CD-čkách, aj na Facebooku máme, takže ľudia si môžu pozrieť aj na našich webových stránkach, aj na Facebooku. Není problém. No a keď sme spomenuli tie CD-čka, tak ešte by som rada vedela, možno aj naši televízni diváci, že koľko máte vlastne CD-čiek na svojom konte, koľko albumov máte? Kto povie? Povie Janko? Janko to nepovie, pretože Janko to nepočíta, má to zrátane určite kapelník Jarko. Tak to necháme na kapelníka. Tak v podstate odkedy som ja kapelníkom 25 rokov, sme natočili 13 CD-čiek a vlastne z tých CD-čiek sa z troch spravili aj DVD-čka. Tak máme krásne. A jedno posledné, čo máme vianočné CD aj DVD. Nádherné, krásne. Naozaj je vám čo v dobrom závidieť, že takto napredujete a želám vám, aby to naozaj tak bolo ešte XXX rokov, aj by to teda aj po vás prebrali ďalšie generácie. No a keďže dnes som pre všetkých interpretov ešte takú jednu otázočku dala, že ako sú, v akom vzťahu sú s vínom? Keďže pesničky z kasína majú niečo spoločné s vínom, áno, my vždy otvárame kasíno, nalievame víno, tak sa pýtam, ako kapela, máte radi vínko alebo len vodičku? Tak ja mám rád aj vínko, aj pivko, ale tak vám poviem napríklad, my máme veľa piesní aj o víne. A dneska jedna z tých piesní aj zaznie. No to sa veľmi teším, lebo ja dnes hovorím o víne a mám pocit, že asi veľa tých piesní o víne nebude. Tak o to mám väčšiu radosť, že práve u vás. Monika, ty máš ráda vínko? Ja určite áno, ja si dám tak decentne deci, ale biele víno preferujem určite, lebo červené je také ťažšie pre mňa, takže biele vínko sladšie si rada dám. No a Janko? Tak ja som ten typický manžel, keď si Monika dá to deci, ja dopijem tú ostatnú fľašu. A vôbec sa to nehanbím, pretože mám skvelých kamarátov, hlavne na Morave, ale aj v Pezinskej oblasti, ktorí vyrábajú a starajú sa o tie vinohrady, vyrábajú perfektné vína a postupne sa snažím do toho aj pričuchnúť, čo sa týka toho takého vinohradníctva. Aj keď manželka sa mi smeje, že ja by som chcel byť všetkým, ale toto je takéto to, čo je môj sen, že niekedy sa stať vinohradníkom, ale verím tomu, že to je ťažké. Možno to zostane len snom a budem naďalej muzikantom. Ja neverím, že to zostane snom, lebo pokiaľ ideš za svojím cieľom, tak sa vždy splní a ja ti držím palce. Tomu verím. A verím, že raz aj ochutnáme to tvoje víno. Čo povieš? Pokusím sa. Dobre, môj zlatý. Na prvý krát, že ste u nás, už musíme postačiť s rozhovorom, aby sme si nechali niečo aj na ďalšie stretnutia. V tejto chvíli vám veľmi pekne ďakujem a myslím, že je najvyšší čas, aby sme opäť našim divakom zahrali a zaspievali. Ďakujem pekne. Ďakujeme aj my. Ďakujeme, majte sa krásne. Dovidenia, prajem pekný večer. Vážení priatelia, toto bola a ešte je a v tejto chvíli aj bude Drietomanka.